Čaute ľudia, vítam späť na videu. Dneska si zahráme Fortnite. Takto zasa Fortnite a ukážem vám, ako získať približne 200 000 XP. Takže buď si môžete napísať, alebo tu máte kód. Táto mapa sa volá Insane Red vs Blue Hero. Neviem, či to po anglicky. A kód na tú hru 1267 7788 6923. Vy máte to tuto takto napísané. Takže dajte prosím vás srdiečko na tú hru, lebo je to vážne dobrá hra. Sa vrnú na natáčanie. Budete čakať presne 1000 sekúnd. Takže čo bude dosť dlho, čo zatím budem robiť, neviem. No, ináč, chcel som vám už oznámiť, to už nič. Asi už viete dávno, že e-shop je Messi skin. Ja si ho nekupujem, bez šetr na Battle Pass, V-Bucksy, takže ja si ten skin nekupujem. Ani na to nemám V-Bucksy, takže ne. A nemám rád ani Messiho, takže by som si to nekúpil. To Ronaldo by to nevadilo. Ale veľa ľudí sa čudovalo, že prečo v každej hre je Messi. Prečo maximálne Free Fire, až tú hru poznáte, no tak tam je jediné Ronaldo, ale nikde inde. No, takže vám toto sa budu Madrid, keď sa pripojím. No, môžete si boost, keď hráte to s kamošom, vyberete si zbranie. Ja vám ešte ukážem, aké najlepšie zbranie si na kamaráte zoberať. Teda pre mňa. Hlavne toto. Potom tieto rukavice. Veľmi dobré. Toto, to je... To nechce dvakrát. Potom táto zbraň. Čo je dobré. A potom si môžete zobrať. A potom ako naskákanie môžete zobrať toto, ale čierne. To som vám tak ukázal. No. Tuto pôjdete takto do stredu tohoto. Ja tu máte aj kód tam hore, tam kde je Red Blue 00, tak. Dáte nejaký emote. Tam takto treba arsniť. A tuto vám takto ukáže. Nemusíte dávať emote. Tuto budete mať 90. OK. Takže ja vám ukážem koľko. Ja hrám to teraz s kamošom. A stopnúť video neviem, takže to je tiež výborné. Mohol by som to zostrihať, ale tejto by som... Čo? Čo? Môžem si oddychnúť, povedala mamina. Sa to pokúsim zostrihať, alebo niečo. Ináč ukážem vám, koľko to strieľa do diaľky. Cez celú mapu to takto strieľa presne od tadeto. Počkajte, to strieľa takto. Až tam ďalej, počkajte. Ja si to označujem. Tak, dajme tomu sem. OK. Pozrite. Toto. Tam nakoniec, neviem, že či to už nie. To je ináč dobré.
keď náhodou potrebujete sa zabiť, to je niečo takého. Nereálne, že chcem oprať. No, potom vám ukážem takýto lifehack. Pozrite. Nasadnete na auta. Dáte ho shift, no tak môžete lietať. Dokonca môžete robiť aj otočky, aj iné to sme vedeli otočky. Ja tu teraz niečo robím, ja tu hľadám, aby som mohol to zostrihnúť. Zastaviť akože video, ne ukončiť, ale zastaviť to video, aby ste nemuseli čakať so mnou. Teraz budem takto stať, neviem, že či to aj vidíte. No nič, ja sa to nepôjde, prosto zostrihám. Keď nie, no tak sorry. No, idem od tejto diaľky. Takže na koľko to uberám. Okej. Dobre, to skoro nič. Teraz tady to. No, ináč ešte vám ukážem jeden live, že keď kamoš avkuje, ja to teraz nemám, lebo kamoš nie potom. Že kamoš avkuje, tak môžete urobiť jednu vec, ale je to len na takú vec. Ja som sa teraz dostal. Aha, super. Na túto vec. Teraz padlo. Nasanete. Neviem, jak hrávate, že či hrávate na PS, alebo na notebooku, alebo na počítači. No, keď hrávate na notebooku alebo na počítači, no tam dopredu viete dvojitým VM, to si viete, ale s ľavým, pravým tlačítkom na myške, dáte, si to približíte, kliknete ľavé tlačítko a potom dáte medzerník. Ono by to malo nejak fungovať, je to na 100%, neviem, ale musíte to držať, čo som sa naučil. Tak? Verte, toto sa musí liečiť, môžete to musí takto búrať. Alebo ani to ne. Cez túto gulu. Ona ma stojí ničí. Pozrite, neuberá mi to životy. A tuto keď stojí kamoš, no tak logicky máte takto. Tu predstavte, že stojí a takto zabíjať, jo. Dobre. Proste budete boss. Poďte rád. No. Dá sa to aj takto hrať.
Som to urobil. No. Myslím, že by sme sa mohli pozrieť koľko sekúnd, lebo začnem, čo sa vypne podľa mňa natáčanie. Ne, nedá. Nedá sa to vyznám. Takže musíte čakať, prosím sa mi odpne. Takže rýchlo sa idem pozrieť, koľko tam je sekúnd. Ináč keď páneče na to konečne neoberá. To len tak. OK, takže to ešte budeme dlho. Pozrite, ideme, lebo nemôžem nič robiť. To by som musel tak zostrihnúť, že by som vypol toto video. Ja neviem, to je také dlhé. Ja som musel vypnúť video, že toto je video, takže to sa vypne, to aj to môže byť. No ináč, s týmto môžete robiť Spidermana. Ak nemáte s kým Spidermana, no tak nemáte. Máte to v tejto. No, hra, máte. Takže nedržte medzerník, teda v strede medzerník, nedržte, musíte klikať. Musíte klikať. No, pozrite, čo sa stane, keď držím. Poviem trvať tam. Musíte klikať, to si napamätajte. Tam povedal on tam. Asi tu. Ináč, ja som sa ešte vyskúšal jednu vec. Čo sa stane, keď pájem z tejto výšky? Čiže mi to oberá. Pozrite. Neoberám. Dobre, to som mal tak vyskúšať. Viete, čo je zaujímavé, že mne sa video vyplo po 11 minútach, no tak preto na video nemáte pozdrav, že čaute a také. Lebo mne sa to vyplo a teraz je že 13 minút natáčam a nevyplo sa mi to ešte, to je tiež zaujímavé. Má z paprika nejakú kuklo, alebo čo? Neviem, ja o ničom neviem. Ráno mi vyplo natáčanie a tak nemám pozdrav. Aha, ja už viem prečo, lebo mne to seklo. Asi pamätáte. Teda ste video dokúkali do konca. To nemá povedať. A ste videli, ste video dokúkali do konca. No tak viete, že som nemal pozdrav. Seklo mi to, lebo ja som to vedel. A neviem, že či som to seknutie bolo na to video. Ja sa to ešte dneska pozriem. Ja som to mohol pozrieť na kameru. Viete, ozaj, to nie je zlý nápad. Ľudia, teraz to nevidíte, ale ja teraz striham video. A ja som si všimol, že to video, čo som vám ukazoval na konci, no tak, nebolo to vidieť. Takže vám to idem tento záber ukázať. Takže v sekunde v sekunde 9 minút a 4
9 minút a 48 sekúnd. Video už môžete a pozrite, čo sa udialo. Potom ja to video zmažem a to dám určite preč. Lebo keď dám určite preč, no tak tam dať, tam vyskočí ten Kids YouTube, alebo čo, no Kids YouTube, no, čo ste pozerali, keď ste mali 5 rokov prvý mobil. Pozerali ste tie anglické kanály. Teda asi ešte nepozerali už youtuberov, ako je Fyzia Bolchal. Preuražujem Fyzia Bolchala a ja som ich sledoval. Teda, Fyzio ešte sledujem, aj keď mám 10 rokov. Stále sledujem Fyzio, proste ma baví. Nie, že ma baví, ale proste tie videá ma zaujímajú. Čo zasa ten Fyzi vymyslel. Mám u neho odber, normálne. Aj mám Fyzi drinky. Mal som všetky, ale na poličke ako zbier plechovie od youtuberov ako Tari drink a Fyzi drink. Nemám všetky, lebo si nechal kamoš, takže GG. Kamoš neviem, že či ho mám nahľaný. Ale asi nebudem radšej. Na budúce vám potom poviem. Ja som mal neosúhlasený, že či... Počkaj, mám času ešte. Musel som ešte skúšať. Mám času, dobré. Takže tak. Počkajte, že som dostal. Takže vám dám na budúce video. Ja vám plánujem akože vydávať videa každý deň. Ale nesľubujem, že tie videá budem vydávať každý deň. To vám nesľubujem. Ale budete väčšinou každý deň budete vidieť na mojom kanáli premiéru, lebo proste lebo. Že budem sa snažiť každý deň vydávať. Samozrejme, do včera nebol na premiére, alebo nekúkol video. Je tam akože vážne dobré, z 30 sledujúcich. Veľmi vám ďakujem, ako ste mohli ste mať tam viac, mám tam 0 lajkov, like ste mohli dať z tých 30 sledujúcich. Ale nevadí, ja sa zlepším. Uvidíte to. Budem vydávať každý deň videa, teda aspoň sa budem snažiť. A chcem dosiahnuť veľa odoberateľov. Dúfam, že bude Monday točiť to video a budem že 1000 odoberateľov a plus, alebo nejaké také podobné. V tom videu chcem strašne byť. Stoj. Takže chcem to video byť, takže prosím klikajte na tlačítko odber, prosím. Aby sme dosiahli 1000 odoberateľov a aby ste aj vy a ja boli v novom videu, teda môj kanál a môj odoberateľ, lebo vy mi s tým pomáhate. Potom by som si flexil spolužiakmi, že som v novom videu.
ideme na toto, lebo toto už bude podľa mňa hotové. Yep. Takže tu zadáte, ale tu zadáte 2, 3, 5, 2, takto 2, 3, 5, 2. A teraz zaradíte, už dostávate. Počkaj. Videl, teraz som vás zase oklamal. Ja som nechcel vás Please like and favorite this map to support us. What? Ja ukážu sa rač. Vy nedostávate 200 000 XP. Veľmi sorry, lebo nám to so samom dávalo 200 000 XP. Takže ešte to vyskúšam s ním, video vyjde aj za to, že som klamal. Takže sorry. Musíte to asi hrať s kamošom, aby ste dostali viac XP. Takže ja sa lúčim, aj s tým to majú skinom. Proste ja sa lúčim, toto mám, či ja sa zdravím. Proste teraz sa cítim po tomto videu asi takto. Že som vás strašne oklamal. Ja odpuste. A takže čau. What? Blam. To je. Proste. Povrtám, čo je to všetko. A čau vás.